Takže čaute ľudia a ja vás vítam u môjho nového videa z Minecraftu. Ak sa vám toto video bude ľúbiť, mohli by ste ma podporiť lajkom a odberom, budem vám za to veľmi vďačný. No a bez ďalšieho zdržovania, poďme na to. Od minulého dielu nám pribudol jeden odberateľ, za čo vám veľmi pekne ďakujem. No a v dnešnom dieli by som chcel robiť potiony. Urobil som si tam mini laboratórium a chcel by som si urobiť kopu potionov. No kopu, uvidíme ako vydá materiál. No ale určite budem potrebovať hlavne do toho nedru, do tej ešte fortressky, lebo ešte som ju celú nevylútil. Chcel by som si urobiť nejaké potiony strange hlavne, fire resistant, aby som mal a ešte kopu ďalších, na čo budem mať materiál. Tuto mám takú mini laboratóriu. Tu mám hneď aj flaštičky pripravené, lenže budem potrebovať laser rody a všetky nether veci, ktoré sa dajú dať do brewing standu. Čiže zatiaľ by som si chcel vykraftiť potion, no, strangeku, fire resistant a night vision. Night vision, keby som išiel do nejakej jaskyne a išiel by som tam ťažiť alebo niečo a niekto aj vy vidíte aj ja. Mám tu hneď magma cream, to nám vystačí na, no, fire resistant. Potom mohol by som si vykraftiť, mám tu toľko zlata, 3 zlaté mrkve, to bude na night vision, alebo stačilo by len jednu. A potom ešte, čo by som tam mohol dať? Možno, že ešte by som mohol dať, že toto, water briefing, to ale na to potrebujem pufferfishku. A mám tu ešte gas tier, ktorý by sa dal použiť na healingové potiony. Čiže ja miniem aj ten a mal by som mať niekde prut, jo, tu je. A idem si chytiť nejakú pufferfishku. Určite si ešte zoberiem redstone, aby som mohol predĺžovať tie potiony, ten efekt predĺžiť. Dobre, 9 by mi mohol stačiť. Teoreticky by som mohol ešte urobiť poisonový potion na hádzanie, ale na to by som potreboval spider oko a neviem, či to mám. No ale nevadí, idem si zachytať ryby. Tu nám už vyrastli aj tie netherwarty, tie skopem. A už prvá ryba ide a je to salmon. A druhá je to kod. No a teraz do tretice všetko dobré, tak pufferfishka. No poď, tak nič. To si nerob srandu, že Nautilus shell schytím namiesto pufferfishky. No má ešte enchantovaná kniha mi skôr padne než pufferfishka. To si robíš srandu. Že mi skôr padne enchantovaná kniha, čo som pred chvíľou povedal, jak... ešte normálne, ja neviem čo mi môže, normálne, neviem, protection nejaká knižka by mi padne skôr než pufferfishka. Ja sa musím ísť za toho vyspať domov. Akože hal, že mi nepadla pufferfishka a skôr mi padne toto enchantovaná kniha. Dobre, tak som sa rozhodol, že pufferfishku potion urobím potom. Teraz musím niekde uložiť ten bordel, ktorý som nachytal. No a idem robiť potiony. Budem potrebovať asi sklo na flaštičky by som povedal, čiže si ho viacej zoberiem. No, čiže ideme robiť potiony. Ja si sem naložím všetky veci, ktoré by som potreboval na dneska. Aha, mrkvo nemám. Čiže myslím, že hneď mám dať ako toto sem. Kde mi to zmizlo? Ja, dobre, túto. No a prvý potion by som dal asi ten magma cream na fire potion, na fire resistance teda. A rovno si zoberiem aj redstone, aby som to mohol keď tak predĺžiť ten efekt. Dobre, výborne. Jak sa to tam nedalo? Že som tam nemal najprv dať netherwart a potom. OK, tak reset. Skúsim to vypiť, čo sa stane? Nič. Dobre, dám to tam ešte raz. Dobre, ale každý bude musieť z nich vypiť. Dobre, takže pre potion si pôjdem neskôr, akože pre ten magma cream, najprv tam musím dať asi netherwart a potom tam dám niečo, čo chcem a dám tam tú slzu. Ale najprv si dám niečo, čo viem, že bude fungovať, čiže mrkvu. Som zvedavý, či to bude fungovať teraz. Musím si ešte do netheru zobrať jeden magma cube do fortressky, lebo som retardovaný a neviem, už som zabudol, jak sa craftia tie potiony. Nice, night vision. Ja neviem, či si pamätáte, ale ja mám ešte takú tú knihu Minecraftovú, tuto môžete vidieť. A dokonca dve, ktoré sa voľakedy už dávnejšie predávali a pamätám si, že okolo tých knížok bol strašný hype, že vtedy to si každý chcel kúpiť. Dobre, night vision potion je hotový, ten si dám rovno sem. Ďalšie potiony, ďalší netherwart budem samozrejme potrebovať, slzu a redstone. Teraz si urobím ten healing potion, regeneration potion teda. Dobre, regeneration. To je na 45 sekúnd, také krátke. Dobre, tak preto to predĺžím za redstone dustom. No a mohol by som ísť zatal do nedru, ale zoberiem si pre tu aspoň jeden regeneration potion, keby som náhodou lupol do lavy alebo niečo by sa stalo. Ale fakt pôjdem asi do fortressky na tie magma cube. Na 1 minúta, dá sa to ešte predĺžiť. A idem do nedru pre jeden magma cream.
A gasta počujem, ale potreboval by som ten luk si spraviť. Ešte stále ho nemám urobený. Ja musím sa aj to dole. No inak ešte túto cestičku asi budem zvlášť video robiť, že jak sa proste nejakú cestu. Tomu to akože trošku vylepším, lebo sa ľahko dá spadnúť a zabiť. Ale tá fortka je obrovská. Fakt, že obrovská. Len proste potrebujem jedného alebo dvoch. Proste oni tu nie sú. OK. No možno týchto tu zabijem, nech mi to neprikáže v ceste. Ojoj, počujem gasta, to nie je dobré, keď som vo fortreske. Ale ten druhý po mne nejde. Odkiaľ ešte chce? Jau. Jau. Wow. Oj! Ale padá to do hlavy. Ty kokos, jaký snipe mi ten pridrbal. To je retard. Dobre, idem asi naspäť. Pozriem, že či po ceste nejakého nenájdem. Mohol by som si urobiť aj creeper farmu a na enchant debris a rovno si už vykraftiť aj niečo netheriteové. OK, kašľa na ňo. Kašľa na ňo nebudem mať. Potom, keď sa mi náhodou objaví, potom ho zabijem a potom si vykraftím ten potion. Ale teraz, čo idem tryhardiť, bude to pufferfishka. Dovtedy tam budem stáť, dokým mi nepadne. A pokračujeme zas v lovení. OK, zas ďalší deň v Minecrafte som prežil a nechytil som zase pufferfishku, ale všelijaké ďalšie blbosti. Som strašne rád. Ja som si myslel, že pufferfishka je jednoduchá na chytenie, lebo keď som chytal, no teraz ma taká myšlenka napadla, čo keď ho mám doma, sa ani nepozerať, či mám pufferfishku doma. No a mne sa zdá, že mám pufferfishku doma a že keď som hrával Minecraft dávnejšie, tak pufferfishka mi padala z každej štvrtej, z každej tretej ryby skoro. Idem sa pozrieť fakt doma a keď ju budem mať, tak ma odfajčí. OK, tak idem robiť potion of breathing underwater. Čiže, idem si vykraftiť, zoberiem si toto, hodím to tam, neotravuj. Dobre, a predĺžim to. No OK, water breathing na 8 minút. Tak, idem si trochu uložiť inventár, kopem papier a predám to tomuto, lebo potrebujem už trošku rozvíjať tých villagerov, nech majú čo predávať ďalej a ďalej. To jaký kúsok len? OK, tak ale emeraldy sa mi hodia. Už nemáš. Looting jednotku nepotrebujem. Ja som mohol vykraftiť knížky. Nedám už. Dobre, zarobil som 8 emeraldov, čo je, že... dobre. A tieto emeraldy by som mohol využiť zas k týmto villagerom, že od týchto niečo kúpim. Tohto si kúpim luk, ten sa mi hodí. Jablka by som mohol, to som ho docela dosť dobre naplnil. Vieš ty čo? Ty máš ten mending, od teba by som tento potreboval, ale ja potrebujem tiež tohto upgradenúť. 12 jablk som kúpil, neviem prečo, ale kúpil som cookiesky. Ja by som potreboval, aby si toto otočil si za emerald, ale kúpim si cookiesky, lebo na vianočnú výzdobu to sa hodí, nie? Cookiesky si odložíme medzi sem. Zase som išiel do nesprávne. Ja sa nechcem pozerať za seba. To boha. Zajímavé, že ma to vlastne uláka. Ono sa to robilo v inventári, alebo nie? Nie. Samozrejme, že sa to robilo na tom. Aleluja. Dobre, ja dúfam, že sa vám dnešné video ľúbilo, ak áno, mohli by ste ma podporiť lajkom a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čau!